Ahoj, ja som Stano. Ahoj, ja som Matúš. A my sme elektromozgáči. A dnes sa pozrieme na majstrovstvá spotreby kilowatthodín pri spotrebičoch. A teraz vám to vysvetlíme. Spotrebu elektrickej energie meriame pomocou jednotky kilowatthodín. Kilowatthodiny meriame pomocou elektromera. Údaje z elektromera nás nezaujímajú pri kúpe elektrického spotrebiča, ale pri kúpe elektrického spotrebiča nás zaujímajú štítky, na ktorých sú uvedené údaje o jeho spotrebe. Štítky sú v celej Európe zhodné. Viete, že jednotka kilowatthodina sa dá aj premieňať na watt minúty, watt sekundy a podobné jednotky. Zelenavý počet elektrické energie je výkon spotrebiča krát čas používať na spotrebiču. Jednotku kilowatthodiny dokážem premieňať a to tak, že dané číslo vynásobiť najprv rozdielom hodnot jednotiek výkonu a potom rozdielom hodnot jednotiek času. V našom prípade je to 60 000 watt minút. Teraz prichádza majstrovstvá spotreby kilowatthodín pri spotrebičoch. Vysúvať má spotrebu 39 kWh. Odsúvať pár má spotrebu 122 kWh. Mladička má spotrebu 186 kWh. Chladnička má spotrebu 150 kWh. Televízia má spotrebu 273 kWh. Pračka má spotrebu 127 kWh. Za spotrebičom spotrebe kilowatthodín vyhráva vysávač, pretože má najvyššiu spotrebu kilowatthodín. Ďakujem, že ste si pozerali toto video a dúfam, že ste všetkému porozumeli. Ahoj!